Ahojte, volám sa Hmyzák a tu som s kamarátom, ktorý budeme vlastniť tento kanál Playerbox a volá sa... Adris 999, vítam vás. No a toto oficiálne oznamujeme kanál Playerbox. Budeme tu natáčať hry napríklad Minecraft, Dark Orbit, Terraria, no, Trackmaniu, potom napríklad Spore, Skyrim, alebo napríklad aj plno iných hier, napríklad Happy Wheels budeme natáčať a hlavne videá z tých Minecraftu, Trackmanie a Happy Wheels, no a potom niekedy budú aj srandovné videá, napríklad challenge, plno iných vecí, no a pripravil som vám tu pre vás jednu animáciu, no, ručnú animáciu. Tak, no a teraz, no, toto je Players Box, už to nevidíte, a toto je informačka, no a dajte nám odbery. Ďakujeme. Dovidenia.